que aqui não haja coisa se transmitindo uns autos, não sei. U nás to stačí. No, takže to môžeme vypustiť. Ideme na to. No, tak holuby vyleteli, krdel je tu. Je polooblačno, bez vetrie. No, takže nám to vyletelo. Tu máme jednu stranu. Všetko je to von, hej? To je to, no, všetko to musí sedieť. Základ je, aby to vyletelo a holuby leteli správnym smerom, ako idú teraz. Smer na slnko ide to. No, tuto idú susedovci vypustiť, ale nie teraz. Tak o pol hodinu. No a naše holuby už nabrali smer do slnka idú. Tak dúfajme, že to dobre dopadne. A išli bez problémov, nezdržovali sa tu. No tak my pozatvárame a pôjdeme.